Ani sme sa nenazdali a vlastne máme pred sebou ďalší štart nového ročníka 3. ligy. Poďme sa vodnom pozrieť na obmenu kádra, ktorý nastal. Pozitívom určite, že Kostra zostáva druholigová, plus prišli zaujímaví mladí hráči, tak ako by si toto zhodnotil? Tak v prvom rade som veľmi rád, že sa podarilo udržať hráčov, o ktorých som mal záujem z minuloročnej sezóny. To znamená takmer všetci okrem jedného, o ktorých som ja ako tréner mal záujem, sa podarilo udržať. Vytipovali sme si nejaké posily. Niektorí sa podarili dotiahnuť, niektorí nie, ale väčšina hráčov prišla, všetkých hráčov, čo prišli, poznám, mal som ich vytipovaných, odsledovaných, či už z minulej sezóny, či už z mládeže, takže som s posilami spokojný. Samozrejme ten káder bude oveľa užší, ako bol v druhej lige, ale to je asi pochopiteľné, takže tá šírka toho kádra nebude nejaká vysoká, ale myslím si, že tá kvalita v tom kádri ostala. Pozitívnym aspektom je to, že keď prišli nejaké posily, či už je to Boris alebo Schneider, mali druholigové skúsenosti, že nie sú to hráči, ktorí prišli z nižšej súťaži, ale napríklad brankár, ktorý sa nám podarilo priniesť z Sigmy Olomouc, tak Digaňa. Čo na toto na tieto posily hovoríš? Tak som presvedčený, že Digaňa bude najlepší brankár 3. ligy. To isté platí o Marevi Borisovi, ktorý má obrovské skúsenosti a bude obrovská posila. Veľa si sľubujem aj od Domina Schneidera, ktorý má tiež na svoj mladý vek veľké skúsenosti, ale trápilo ho zranenie, takže bude chvíľku trvať, kým sa do toho dostane, ale tiež do neho vkladám dôveru. To isté platí aj o Vladovi Valkovi, ktorý prišiel zo Žiliny, ktorý má tiež skúsenosti z Ligy majstrov mládežníckej, takže s tými posilami dá sa povedať, že je spokojnosť. Uvidíme, ako sa to sadne, ako budeme na ihrisku pôsobiť, ale aj do našeho herného štýlu všetci zapadli. Prejdeme teraz k letnej príprave, ktorá obsahovala množstvo zápasov. Teraz nechcem sa pozerať na jednotlivé výsledky, lebo tak v tej príprave o to nejde. Podstatne nejaký herný prejav, vyskúšať si nových hráčov, ktorí budú na skúške, tak skús nám povedať, ako si spokojný s letnou prípravou. Tak, letná príprava prebehla štandardne. Trénovali sme podľa toho, čo sme si naplánovali. Samozrejme, asi ako každý, to nie je výhovorka, ale vyskytnú sa nejaké problémy, zranenia a tieto veci, takže na to sme reagovali, zapracovali sme aj mladých hráčov z dorastu, ktorí samozrejme potrebujú čas, nepríde to hneď, ale už sú plnohodnotnými členmi kádra. Takisto sme zapracovali pred pohorovým zápasom, prišiel náš odchovanec z Lulotalda, ktorého beriem, to je náš odchovanec, ktorého zapracovávame, takže tá príprava splnila účel, už to len dobre vyskladať na prvý majstrovský zápas a verím, že to môže fungovať. Môže to bude znieť ako klišé, ale proste je to tak. Hráme 3. ligu Západ a tá je proste roky cez tých 3. líg kvalitatívne najťažšia. A je tam množstvo atraktívnych súperov a začíname hneď z ostra s ďalším, ako my aj oni, bývalí ligisti FC Nitra. Ako sme na supera pripravení a čo o ňom hovoríš? Tak je to taký paradox, lebo vlastne Nitra je nováčik zo 4. ligy, my sme nováčik z 2. ligy a je to paradox v tom zmysle, že favoritom tohto zápasu aj celej súťaže, nebudeme sa klamať, je Nitra, ktorá robí všetko preto, aby sa vrátila čo najrýchlejšie tam, kde patrí. Ale ja si myslím, že sme na nich nachystaní. Od dnešného dňa sa pripravujeme, sledujeme sami seba. Vieme, v čom má Nitra slabiny, budeme sa snažiť ich využiť a ja si myslím, že keď sa budeme držať našeho herného plánu a k tomu sa priklonia troška šťastíčka, že nám pomôžu aj ľudia, verím, že sa prídu na nás pozrieť, že v tom zápase môžeme byť úspešní. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem.